Varovanie, toto video obsahuje chaos, nadávky, nevhodné výrazy, čierny humor, sledovanie a on na vlastné riziko môže spôsobiť trvalú mozgovú újmu. Ja som dedo. Ja nemám bloky! Ja nemám bloky! Buď v kľude. Ty dostávaš... Ja ne... Kámo, ale to už není možné. Ja vidím, tu si prabe... Počkaj. Kámo, to sa ťažko pozerá, neverím, že to je tak hard. Hej, perdeli. No! Kámo, tam je dedina. A few moments later. No jasné, baby chuj. Počkaj. Kámo, to sa ťažko pozerá. Dedina náhodou. Tebe drb. By som si mohol spraviť koňa, ne? By som si mohol ochočiť koňa. Prečo ne? Kedy? Tam horí. Do pizdy. Nežer to. Kostičku. Mám dvoch. Tu daj si. Počkej, vy ste sa stihli pošuť. Si robíš srandu? Ja som dedo. Vy mi tak rýchlo skapete, ja to úplne vidím. Koľko nám trvá vôbec na one? Ja potrebujem dostatok aj na one. A ja by som mal ono. To dám, že tak. Tak. No jasné, kámo. Takže koľko? Raz, 2, 3, 4, 3, 6, 11? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Tak. Nie! Nešiel tam, že ne? On tam išiel. To je Íď nazad. Do pizdy on vyrastol, dávaj, íď nazad. To je Dilino. Šiku, nazad. Nie! Okamžite naspäť. Počúvaj ma sem, ty Dilino. Kamo, chápeš, že zdochneš v nedri? Dávaj, poď steak. Dávaj tu, Tadík. Dobre, budeš so mnou v nedri. Je mi to jedno, kamo. Ešte to je. Kurňa, jak sa... Prečo to nevidím zapik nikde? Tu je. No chlope, ty keďže si chcel tu tak veľmi byť, tak ideš so mnou. Chápeš? Prečo som ťa so sebou nechcel brať? Dobre, ideš nazad, ty Dilino, fakt. Ty koko. No! No to nie je toto, kamo. Prečo je tu taká čara rovná len tak? Ó! X závec, ktorý si mi hodil dole. Ty hajzo. Počkaj, nie. Ja som to trafil šípom? Túto hovadinu, čo po mne strelil? Ej, hovno. Tam je skeleton. Čo by on tak tam robil skeleton? To nemôže byť náhoda. Tu sa... Ale ja som to vravil, že tu on tak nemôže byť skeleton. Kam ja to hrám jak hororovku. A začal nevidím farmu na Blaze Row. Tak diamant, šajlek, daj. Čo, cítiš sa? Lebo ja, hej! Nice, prvý Blaze Rod. Spawner? Dobre, vidím, ja. Dobre, toto sa môže veľmi zle vydrbiť. Trošku ich stiahneme do úzkých, nemôžu tak vyletovať. No tak dačo, cca. Ako svojím spôsobom je tam... Chápeš? Nie! Au, o! Prestan do mňa hitovať. O piči tam! Ja sa nevzdám. Ideme speedrun, chcem timer teraz a uvidíte, aký speedrun to bude. Ok, tuto... Oj! Ale nemáte tu akože žiadne irony, nič také, ale sa na to máte akože Creeper. Toto bude ADAD Didex svinia, kámo. No a keď ich sa ja vydám? Môžem ísť tam? To je ďalšia dedina? Není, ne? Či to je portál? Hej, hovno. Jo je? Tento kameň nenávidím. No ja nájdem diamant, keď sa sťažujem na kameň. Ja nájdem skorej diamanty, jak jaskyňu. To by to bol povedal, 2 achievementy naraz. Ej, mám! Kámo, to je fakt speedrun, ale vybavené. Ideme do pekla. No vera. Flint and Steel. He? Takže toto neplatí tamto? Tak teraz, neviem. Toto ma tak nebaví do pizdy. Čakať, dokým vyťažím ten jeden blok 15 minút. Určite zlato. No a kde nás to spavne, vole, som zvedavý. Ok, tu sú skeletoni, to môže znamenať, že sa tu proste spawňujú, alebo je tu tak, kde je zase oné fortreska. No kebyže to je blízko fortreska, tak už vidím, ne, vole. Sparta, pizdy. Čau, kamo, vieš mi dačo predať? Vieš, šikovný. Čo také? Kožu, tak si narvi do rieť. Okej, už si rozumieme. Tuto je strašne na hovno biomu, kamo. Nie je tu nikde také dlhé, proste rovné. To znelo fakt super mimo kontextu zase dopy.
Tie vadí, že ťažím. Povedať do pizdy. Ja? Ty kuk. To bola seba obrana, halo. Som si mal vybrať, buď ja, alebo on, no som si vybral seba. Jež teraz po mne? Nebuď nahnevaný, prosím. Nesi? Potom dobre. Takže keď takou zabijete secret, to je to v pohode. Anyway, ty si sa kadík vybral. Kúkame na seba jak romantický pár. Ja ti hovorím, že to neskočíš, kamo, ne? Ja som mu to vravel. Odporúčam, keď budete v tomto biome, kde sú prasatá, odporúčam ísť na stromy. Ja nájdem toto druhýkrát. Už mi nechcete Fortresku do huby, prosím. Aká je šanca, že ja nájdem skorej portál jak Forest? Takto, choď do Riti ti dať čo hovorí. Kurňa, toto je fakt peklo. Tento dlhšie nechže zdravo. A to proto, lebo mám hlavie na srán. Ako už to pomaly strácam. Už to počuje trošku na hlase, že som unavený. Trošku, ale fakt malinko, ne? Aj si nevšimol. Byť v nedri nad 1 hodinu spôsobuje újmy na mozgu, vedeli ste to? Vieš čo to je? Chodiť. Ja sa na teba nepozerám. Ty si sa na mňa pozrela skorej. A ja som kúkal do riti tvoje. Kamo, to je ďalšia tá Dobre, už mi solidne je. Nechcete mi prezradiť, kde je Fortreska, chlapi? Dávam cigo. Nemôže fakt to byť dačo proste, že neviem, že keď sú 3 huby vedľa seba, tá ide správne, alebo... Čo musí byť hrdý, že zjapem. OK, stiam. Bojím. Nice, paráda. Niečo tu tak, kde si môžeme spraviť portál. Poviem, že 20, to už bude také, že to máme i nadbytok. Hey! Tu sa nestalo! Speedrun 3.0, spomneš sa na pušti, uvidíš portál, zoberieš veci z portálu, vyťažíš drevo, ideš do jaskyne, vyťažíš kameň, spravíš si kamenné veci, pozabíjaš zvieratá, nájdeš iron, spravíš si iron armor, nájdeš diamanty, potom zistíš, že si stratil pôvodný portál, tak nájdeš potom ďalší portál plus s dedinou a potom stratíš ten portál s tou dedinou, nájdeš ďalší portál s dedinou a potom aktivuješ portál a staneš sa toto. Čo sa stalo? Ja si dám prestávku. Ja neviem, ja si dám prestávku. Ak ti video pobavilo, daj like, keď chceš pravidelné srandy odo mňa, tak daj odber so zvončekom a my sa vidíme v ďalšieho videa. Čau. Keď chceš podobné video, v popise je Terraria.